Čaute ľudia, moje meno je Pogi náš a vítam vás pri prvom diele, aký je rozdiel medzi Slovenskom a Poľskom. Prekvapenie, ale toto som ešte nenatáčal, ale... Takže, čiže Slovensko je menšie a Poľsko je väčšie. Okay. V Slovensku aj žijem. A ináč... Lebo to Poľsko je takéto nejaké. Nechcem to ukazovať, ale... Je väčšie, 100-krát väčšie než my. Nechcem vám teraz ukazovať našu mapu, ale... Už čo? Takže... To Poľsko je väčšie, asi takéto, alebo takéto, neviem presne, a Slovensko je takéto len podľa média. A to Poľsko, či to Slovensko, má neviem koľko obyvateľov, ale to Poľsko má 100-krát viac než my. No a ako to Poľsko, ja už dlhšie pripravujem nejaké také dobré videjko, ktoré by mohlo byť. A uvidíte videa niekedy aj s Borisom. Ale možno aj s Sebastianom, keby sa mu chcelo. No a plánujem nejaký prank. A určite sa vám ten prank bude páčiť. Takže tu mám takú žuvačku. Že stará, prilepená. No a určite, keby som išiel robiť nejaký koláčik dobrý, tak by som natočil, jak ho robím, takže určite aj niekedy aj medovníky, keď budú Vánoce, natočím, keď budeme robiť nejaký dobrý koláč. Vám dám recept. Mohli by ste si ho aj spraviť, lebo by bol veľmi dobrý. Robil by som s mojou mamou ten koláč. No, dalo by sa povedať, že perník, ale však už to. No a medzi tým Maďarsko a Poľsko je taký rozdiel, že Maďarsko, či nie Poľsko, teda ja som sa pomýlil. Už si milím Maďarsko medzi Poľskom. No a to Poľsku som nebol nikdy. Slovensku som. Takže no. Určite, keby som chcel ísť, keď budem dospelý, tak by som... Áno? Ja neviem. Už som späť, tak prepáčte, že to bol taký hluk, ale prepáčte. Tak môžeme pokračovať. Ináč plánujem také videjko, že by som... neviem ešte čo, ale urobím nejaký koláč. Aj zajtra pôjdem ja s mojimi bratami a s mamou na Červený kameň. Možno keď bude pekne, ale možno nie, takže bude to dobré. Možno nenatočím vám to, ale nemôžem ešte vonku natočiť, lebo tam býva strašne teraz zima. Apríla ešte začala už späť zima, to je hrozné. Tak
Keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite nechať like, subscribe, odber. Ja sa teším od ďalšieho videjka. Možno urobím nejaký koláčik, to je jedno. Možno dlho sa neuvidíme. Uvidíme. Ahoj!